Vážené dámy, vážení páni, od samého začiatku volebného obdobia my, poslanci hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, predkladáme na každú parlamentnú schôdzu sériu prorodinných návrhov. Robíme tak preto, že sme aj pred vstupom do politiky pracovali s rodinami, s členmi rodín, seniormi, zdravotne znevýhodnenými, s deťmi, osamelými, bezdomovcami. Jednoducho sami sme odborníci a tak sme aj v politike zamerali svoju pozornosť na rodiny. Robíme tak ale aj preto, že vláda strany, strán Smer, SNS a Mostu sa rodinám nevenuje. Nevenuje sa im dostatočne. Hoci si sami hovoria o tom, že sú sociálnou vládou a že sú vládou kontinuity. My svoju pozornosť naozaj zameriavame na ľudí, na obyčajných ľudí, na všetkých členov rodiny. Naše návrhy, naše legislatívne návrhy majú oporu aj u ďalších odborníkov, s ktorými sme vo veľmi úzkom kontakte. Aj tento návrh, ktorý vám o chvíľu predstaví moja kolegyňa Erika Jurinová, ktorý sa týka adoptívnych rodičov a ich problémov, vyšiel práve z podnetu odborníkov, ale aj z podnetu týchto adoptívnych rodičov osvojiteľov. Ja osobne pochádzam z regiónu, z rajeckého regiónu, kde je mnoho rodičov, ktorí sa stali adoptívnymi rodičmi cudzích detí. Zobrali si ich z detských domovov. Poznám sa s mnohými z nich a naozaj skladám klobúk, taký ten pomyselný klobúk zo svojej hlavy pred každým adoptívnym rodičom. Majú to naozaj v svojom živote veľmi náročné a ťažké, keď sa rozhodnú dieťa si adoptovať. Ja som si tu nejak vypísala, čo všetko musia urobiť a je to celý zoznam. Poviem iba niektoré. Naozaj príprava na náhradnú rodinu, starostlivosť, ktorá trvá dlhé obdobie. Potom musia nadviazať vzťah s dieťaťom. No a nastupuje celá fáza súdnych konaní. A až potom môže prísť k osvojeniu. Mám tu aj jeden príbeh adoptívnej matky, ktorá mi pravidelne posiela príbehy zo svojho života s adoptívnymi rómskymi dievčatkami. A to je tiež jeden z ďalších podnetov, pretože jej dcerka nemala meno jeden celý jeden rok. Hoci v zákone sa jasne hovorí, že každý musí mať meno. Pravdepodobne si nevieme ani len predstaviť, my ostatní, ktorí sa s týmto problémom nestretávame, čo všetko, aké, akú, akú majú tú situáciu vzťaženú. Práve preto, Prichádzame aj na septembrovú schôdzu s ďalším návrhom v prospech adoptívnych rodičov, ktorí sa rozhodli dať domov a lásku deťom. Nech sa páči, kolegyňa. Ďakujem pekne. Som o tom presvedčená, že náhradná starostlivosť, náhradné rodičovstvo sú pre štát veľmi dôležité a preto tieto inštitúty treba podporovať a oceňovať. A nie je dôvod ďalej znevýhodňovať takúto skupinu poistencov. Väčšina našich rodín si praje mať vlastné dieťa, no nie každému rodičovi to je umožnené a nie každému dieťaťu je umožnené vyrastať u vlastných rodičov. Preto existuje Inštitút náhradnej starostlivosti. Dnes platí, v našej legislatíve máme zakotvené, že žiadne dieťa do šiestich rokov by sa nemalo nachádzať v detskom domove. Zo štatistík vyplýva, že v detských domovoch je viac ako 1100 detí do 6 rokov. Z toho viac ako polovička, viac ako 600 detí je detí do jedného roku. Ja len dúfam a predpokladám, že všetky deti sú umiestnené v profesionálnych rodinách. Spomínam to len preto, lebo nedávno sme tu mali kauzu detského domova PETO, kde tento princíp sa evidentne porušuje. Poukazovali sme na to my, kolegovia, ale aj ombudsmanka. Adoptívni rodičia by mali byť rovnako podporovaní, možno aj zvýhodňovaní, aby sme mali v detských, domoch, v detských domovoch čo najmenej detí. Pre túto skupinu rodičov sme už aj na minulej schôdzi pripravovali, pripravili aj navrhli návrh, ktorý by zjednodušil konanie uh, zjednodušil podmienku nároku pre získanie jednorazového príspevku pri zverení do náhradnej starostlivosti. Vládna koalícia ani tento návrh nebola ochotná ani schopná podporiť, aj keď nevynakladal žiadne extrémne nároky na štátny rozpočet. Dnes pristupujeme s ďalším návrhom. Na septembrovú schôdzu predkladáme návrh zákona, ktorý sa týka rodičov žiadajúcich o zverenie dieťa do starostlivosti a pripravujúcich sa na prijatie dieťaťa do rodiny konkrétny príklad. Predstavte si, že v takomto čase prípravy na náhradné rodičovstvo príde takýto rodič o zamestanie. Automaticky mu zanikne po 7 dňoch nemocenské poistenie a teda zároveň automaticky stráca nárok na niektoré dávky, príspevky. V tomto prípade nás prioritne zaujíma materské totiž iba existencia nemocenského poistenia alebo trvanie ochranej lehoty je jednou z podmienok následného uplatnenia nároku na materské. Žena, ktorá stratí prácu počas tehotenstva, teda biologická matka, je chránená zákonom 8 mesiacov v nároku na materské. Ale rodič v procese žiadania o zverejne dieťaťa, ktorý stratí prácu, má ochranu lehotu iba 7 dní to znamená, že takýto poistenec je naozaj diskriminovaný v nároku na materské, ktoré je, súčasť, ktoré je vyplacané z nemocenského poistenia. Znova zopakujem, že náhradná starostlivosť a náhradné rodičovstvo sú pre štát veľmi dôležité. Treba tieto inštitúty podporovať aj oceňovať. A nie je dôvod naďalej znevýhodňovať túto skupinu poistencov. Hlavným dôvodom návrhu zákona je preto zavedenie, hlavným cieľom návrhu zákona je preto zavedenie ochranej lehoty rovnakej ako je pre tehotné ženy, aj pre rodičov, ktorí podali návrh na zverejne dieťaťa do starostlivosti. Myslíme si, že toto je naozaj spravodlivé riešenie stavu, najmä ak tí, tí rodičia už reálne dieťa opatrujú. Naozaj každým zákonom sa snažíme odstraňovať nespravodlivosti sociálneho systému na Slovensku. A znova zopakujem, že pokiaľ naše hnutie bude vo vláde, budeme sa starať najmä o ľudí. Ak máte nejaké. Nech sa páči. Môžem oravovať, teda tri, kým, dve otázky. Prečo vlastne prichádzate... V v tomto momente s týmto návrhom zákona, lebo vlastne tie problémy sú už niekoľko rokov. Ten, ten stav je taký, aký je niekoľko rokov. Nejaký vypukli problém nastal vlastne práve s týmto? Ešte potom jedna otázka. Hneď na začiatku som vám povedala, že sa veľmi intenzívne stretávame jednak s ľuďmi v teréne, ktorí nám dávajú podnety. Aj som vám povedala, že mám tu ďalšie podnety priamo od adoptívneho rodiča, ale aj od pestunov. No a jednak sme stále v kontakte s odborníkmi. Na každú jednu schôdzu sme priniesli sériu takýchto prorodinných návrhov a len pokračujeme v tom, že sa zaujímame teda zvlášť o tých, ktorí ich, ich postavenie je akoby trošku nespravodlivé voči ostatným a to sa teraz práve týka adoptívnych rodičov. Ešte ak, ak môžem doplniť. Um, naozaj sa snažíme každú skupinu, ktorá, ktorá tvorí tú sociálnu rodinu, politiku zahrňať. Takže v tejto chvíli aj minulú schôdzu sme sa zamerali na adoptívnych rodičov alebo na náhradnú starostlivosť. Predtým sme boli viac zameraní na ja neviem, súdržné rodiny hej, alebo na výšku opatrovateľského. Naozaj ten záber je veľmi široký. Mhm. Takže postupne. Jasné. A ak by som možno nadviazala na to, čo ste povedali, že stále je pomerne veľké množstvo detí do tých 6 rokov uh, v detských domovoch, profesionálnych rodinách, teda dúfate, uh, ne nemeníte možno v tomto slova zmysle nejaké zmeny urobiť, aby to bolo flexibilnejšie, lebo toto to číslo nesvedčí o tom, že ten proces je nejaký flexibilný. Alebo sa milím? Ďakujem. Je pravdou, že na Slovensku dosť ľudí chce zobrať do starostlivosti dieťa z detského domova. Tým dosť, nemyslím, že ich je dostatočne, ale musím povedať, že naša krajina je naozaj v tom, v tom úžasná. Ľudia sú úžasní, že, že sa na to odhodlajú a že chcú dať rodinu. Uh, detí je však menej v detských domovoch, pretože nie sú osvojiteľné, nie je možné ich osvojiť, pretože biologicky rodičia, rodičia ich nedajú k osvojeniu, neprivolia k osvojeniu. A je ale zase aj fakt, že nám tam zostáva veľmi veľa detí, ktoré už majú dosť rokov a sú aj teda z iného etnika. Mnoho rodičov si zase kladie aj nejakú poži nejaké požiadavky. Takže ale určite je, je hlavne najdôležitejšie, že nemajú tie isté ochranné nástroje ako každý iný rodič. A pritom si myslíme, že práve takíto rodičia, ktorí si dokážu zobrať ku svojim deťom, do svojej rodiny, cudzie deti by mali byť ešte aj zvýhodnení, nie že diskriminovaní. Ešte mi predsa napadla otázka. Pamätáte si tú kauzu toho chlapca Marko? Tak sme sa vlastne bavili o tom, že, že práve ten proces toho súdneho vlastne celého vysporiadania je niekedy možno zdlhavejší, sú tam nejaké lehoty a tak ďalej, a tak ďalej. Nemyslíte si, že by pani ministerka aj vtedy avizovala, že by bolo možné sa zamyslieť nad špeciálnym súdom, ktorý by riešil iba tieto záležitosti, ktoré sa, tam, sa dotýkajú rodiny. Máme tu na exekučný súd, takže bolo by to podľa vás riešenie? Čiže. Pani ministerka používala rodinné súdy ako mm -hmm. taký špeciálny názov pre takúto kategóriu. Je, je to možno, že téma naozaj na širokú diskusiu, pretože máme na Slovensku aj maličké súdy, ktoré majú, ja neviem, 5 členov, takže predpokladám, že ak by, ak by sa nakoniec politicky rozhodlo, že toto je naozaj správna cesta, mne by sa to veľmi páčilo, lebo naozaj tá tematika ochrany detí je úplne špecifická a je treba konať hneď razantne. A bohužiaľ vidíme v praxi, že súdy naozaj nekonajú. Takže ja som za, ale potom treba, sa, treba hľadať spôsob, ako tie súdy nejak centralizovať, aby naozaj na každom súde nevznikla povinnosť domáceho súdu. To by bolo podľa mňa katastrofa. Ešte ďalšie otázky? Už som len nakoniec povedať, že... Zameranie na rodinnú politiku, naše zameranie na rodinnú politiku a na všetkých členov rodín je naozaj, sme v tom autenticky. Budeme v tom pokračovať, pripravujeme koncept, pripravujeme odbornú konferenciu a chcem teda naozaj povedať, že keď naše hnutie bude vo vláde, tak naozaj budeme zameraní na všetkých ľudí, na obyčajných ľudí a nie len na oligarchov a na vlastných svojich ľudí, ako to robí doterajšia alebo terajšia súčasná vláda. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne.